Ahoj, tu je Zedník a dnes, respektíve tento týždeň, som mal natočiť video ohľadom pýtania sa ľudí na verejnosti. Avšak nedopadlo to podľa mojich plánov a proste to nevyšlo. Nebude to tento týždeň, nebude to vôbec. To, že to nevyšlo s tými anketami, to bolo také, otrasné, proste snažil som sa na ulici byť a pýtať sa ľudí, ale nejako to proste nevychádzalo, bolo to úplne o ničom. Neviem, či som asi zrovna cez víkend v Bratislave, keď som sa chcel pýtať, tak tí ľudia proste neboli ani zo Slovenska, oni boli všade kade, len nie Slovensko, hej. Keď už som sa k niekomu prihovoril, tak buď ma odpískal, že nechce nič, alebo to bol Angličan a zbytočne som mu vysvetľoval, že či sa ho spýtam tie otázky. Jeden typek sa spýtal ešte, že English or Spanish. Tak aj tí, čo boli zo Slovenska, tak proste povedali, že nechcú nič. Nechcú byť natáčaní, ani nechcú, aby som sa spýtal tie otázky. Tak. A aj tak to bolo pre mňa úplne neprirodzené, nepáčilo sa mi to proste. To bolo o ničom. Ja ako typický introvert, to sa proste, som bol taký nervózny a keď som sa konečne odhodlal sa niekomu prihovoriť, tak som úplne, zbytočne som hovoril, lebo mi nič nerozumel a hovoril po anglicky. A takto to asi bolo, koľko? 4-krát. Keď sa chce človek zlepšovať, tak by mal vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny, ale to ešte neznamená, že má byť nekomfortne. Že ten človek má byť furt v tom nekomforte, že má robiť to, čo ho proste nebaví a ani to preňho nie je to ideálne, je to úplne o ničom. A proste takto a ja to robiť nebudem. Nemám na to, nie som na to extrovert dostatočne a ani nie je to pre mňa nejaké pohodlné a toto fakt už hraničí dosť, čo teraz natáčam na videá a toto mi príde také divné, ale toto sa ešte dá nejako prekusnúť, ale to s tými ľuďmi tam pýtať sa, ja sa radím pravidlom, že nerob to, čo nechceš, aby robili tebe druhý, alebo že rob druhým to, čo chceš, aby robili aj tebe. A ja by som nechcel, aby niekde idem si po ulici alebo jem a prišiel nejaký random typek a že mám pár otázok, ešte môžeme otočiť sociálne siete, tak by som ti povedal, že nie. Tak potom prečo by som to mal aj robiť, keď by som ja robil v podstate to, čo by som nechcel, aby druhí robili. takže asi toľko k tomu. Čiže táto séria anketoviny som to nazval, takže to vypadáva úplne. Možno niekedy fakt v budúcnosti, keď bude mňa vyššie ľudí vedieť, ale teraz určite nie. Keď tak môžem to prehodiť z testovačky Zalíku, ešte taká séria, hej, alebo proste celkovo testovačky produktov, to môže byť ešte, ale to by bolo zase také, že vy by ste mi povedali, že čo by som mal kúpiť, aby som to potom kúpil a potom som to testoval, že aké by to bolo. Takže takto by to mohlo byť kľudne a natočil o tom video, tak to by ma tiež bavilo v podstate takéto testovanie úplných blbostí. Mám tu napríklad som si len tak zo srandy kúpil z AliExpressu USBčko za 6 €, 2 terabajtové, úplná blbosť, 2 terabajty to skutočne má, ale rýchlo zapisovania je úplne mizivá o ničom, čiže to USBčko je tak na dve veci. A tak vyskúšal som, a takto by som mohol aj iné produkty otestovať, ktoré sa vám dajú úplne o ničom. Čiže to by som mohol skôr za to zameniť, alebo po prípade ešte by som to mohol zameniť za to, že by som chodil po reštauráciách a ochutnával jedlá, ale to moc nemusím. Maximálne vám ukázal, že kde rád chodím, aj stále to asi nie. Ďalší týždeň budeme sa snažiť 2 videá dať ohľadom porovnávačiek na Slovensku a Maďarsku a ďalšie niečo o základoch investícií. A takže to je tak všetko z tohto videa a nezabudnite ma sledovať, dajte like, odber, zdieľačky, môžete aj dislike v podstate a to je z mojej strany asi všetko, takže prajem pekný deň a čaute sa.